Moderné dízlové motory sú vybavené filtrom pevných častíc označovaným ako DPF. Tento filter zachytáva sadze, ktoré vznikajú počas spaľovacieho procesu v dízlovom motore. Aby sa zabezpečilo, že tieto sadze sú spálené, niektoré dízlové vozidlá sú vybavené špeciálnou kvapalinou, ktorá sa aplikuje prostredníctvom dávkovacieho systému ovládaného riadiacou jednotkou. Po každom natankovaní sa do riadiaceho systému motora odošle signál. Tento systém analyzuje množstvo paliva v nádrži a pošle signál do nádrže s aditívom. Táto nádrž sa nachádza za palivovou nádržou a je naplnená špeciálnym aditívom. Riadiaci systém motora vypočíta presné množstvo aditíva, ktoré sa vstrekne do nádrže s naftou. Toto aditívum sa následne vstrekne do palivovej nádrže a zmieša sa s palivom. Kvapalina JLM DPF Refill Fluid sa dá použiť vo väčšine vozidiel vybavených nádržou na dízlové aditíva a funguje ako liek, pretože sa dostane presne tam, kde je potrebná. Kvapalina JLM Diesel DPF Refill Fluid je vhodná pre široké spektrum značiek a modelov vyrobených od roku 2000 a môže byť použitá ako univerzálna alternatíva ku všetkým známym originálnym číslam dielov schváleným výrobcami. Pre viac informácií navštívte našu webovú stránku alebo kontaktujte svojho regionálneho špecialistu. Použitie univerzálnej kvapaliny JLM DPF Refill Fluid znamená, že môžete použiť ten istý produkt pre vozidlá akejkoľvek značky. Kvapalina JLM DPF Refill Fluid je dostupná v 1-litrových a 3-litrových baleniach. V kombinácii s plniacou súpravou JLM DPF Refill Kit môže byť kvapalina jednoducho doplnená v autách vybavených nádržkou alebo vakom na aditívu. Táto súprava môže byť použitá opakovane. Informácie o dostupnosti aditíva a plniacej sady nájdete na našej webovej stránke jlmaditiva.sk.